Obec Hodruš Hámre na svoj počet obyvateľov podporuje množstvo športov a športových aktivít. My v Hodruši máme ako prvom rade ako je tu futbal, potom je kolkáren, tenisti, turistov tu máme, florbal, bol, takže takéto športy, ako na tú našu dedinku je to ako dosť. Keďže obec tento rok neorganizovala svoj obecný ples, rozhodli sa práve športovci, že ho zorganizujú. Ide o prvý ročník takéhoto plesu. Zorganizovali sme tento ples z toho dôvodu, aby sme sa tí športovci viac menej stretávali spoločne, aby teda aj tie naše deti, alebo vnúčata, alebo budúce deti išli to správnou cestou, teda to športovou cestou, a hlavne ide o to, že toto je prvý športový ples v tejto našej obci a dúfam, že sa stane aj tradičným. Ide o to, aby sme sa stretávali a rozvíjali tú športovú kultúru. Každý správny ples otvára profesionálna tanečná skupina. Tejto úlohy sa v Hodruši zhostila tanečná škola Krist zo Žiaru nad Hronom. My ako tanečná škola Krist, pôsobiaca ale s deťmi, tancujúcimi tanečníkmi v Žarnovici, sme veľmi radi prijali pozvanie na tento ples v Hodruši Hámroch a zatancovali sme úvodnú choreografiu Valčík, ktorú v podstate sme tak naozaj plesovo pripravovali možno len 2 týždne. Vzhľadom aj na to, že máme momentálne výpadok pár chlapcov, tak som dokonca musela ja tancovať, ale to je bežné, to sa väčšinou stáva, takže my sa takto zaskočíme. Do tanca prítomným až do rána hrala skupina Jevel a samozrejme nechýbal ani iný program. Ďalej to bude pokračovať voľnou zábavou, večerou potom bude tombola a po polnoci by sme chceli spraviť také športové aktivity, aby sa vlastne zapojili aj chlapci s manželkami. Aj keď chlapi radšej postávali pred bufetom, zábava sa napokon rozprúdila a prítomní zhodne skonštatovali, že prvý ročník športového plesu v Hodruši Hámroch sa vydaril. Je to prvý a dúfame tradičný.